som jazdil pestru paletu elektromobilov, od tých najmenších, mestských, ktoré mne osobne dávajú najväčší zmysel a bohužiaľ sa z portfólia automobiliek nejako zázračne strácajú až po luxusné limuzíny, medzi tým hatchbacky, no a v drvivej väčšine SUVčka, aby to auto bolo veľké, aby automobilky do nich zmestili akumulátory. Ale kombi ešte nie. Lenže odnes je všetko inak, toto je MG5 s prívlastkom Electric a pozrite sa, je to praobyčajné kombi. Žiadne SUV, normálne že kombi. No a keďže je to môj prvý elektrický kombík v živote, poďme to rozmeniť na drobné. MG je prapôvodom európska značka, aj keď už teraz pôsobí v Číne, ale chce preraziť na európskom trhu a robí to svojsky. Čerpá inšpiráciu z európskych aut. To znamená, že kto citlivo vníma dizajn, môže nájsť na aute aj na MG5 niekoľko takých fragmentov z tých európskych aut. Niekde tam je taký detail, ktorý už videl možno na inom aute, tu je taký detail, ktorý videl možno na nejakom inom aute. No jednoducho je to vyskladané z takých rôznych detailov a takých fragmentov. A takto vzniklo jedno celé auto, MG5. No ja som s tým v pohode, neviem ako vy, dizajn je veľmi subjektívna záležitosť. Ja ešte ostanem pri dizajne, hneď sa takto dostanem dopredu. Vpredu sú rovné plochy, hladké, to má dobré účinky na aerodynamiku. Tiež som s tým v poriadku, nabíjanie je vpredu, no a pod kapotou je nič. No. Kombík meria 4,6 metra na dĺžku a pod piatými zadnými dverami skrýva batožinový priestor s objemom 479 litrov. Po sklopení operadiel zadných sedadiel je k dispozícii objem 1367 litrov. Ten otvor všetkými smermi je dostatočný. A viete čo? Na zadných sedadlách sa sedí veľmi dobre. Poteší rovná trocha vyššia podlaha a dva USB porty. Pohodlne sa usadia dospeláci alebo sa sem zmestia dve veľké detské sedačky. Posed za volantom. Veľmi dobrý. Kontakt s volantom akurátny. Veľmi rýchlo som si našiel ten správny posed. Čo chválim, sú sedadla, majú akurátne bočné vedenie, takže aj v takých rýchlejších pasážach som nelietal. Výber materiálov je tiež dobrý. Takže tu vpredu, ja myslím, že všetko je tak, ako má byť, je to fajn. Čo sa týka infotainmentu, tak je pochopiteľný, veľmi rýchlo som si na ňo zvykol. Čo ale musím povedať, tak vývojári, otočné tlačidlo ovládania hlasitosti nie je prepich, ale je to celkom fajn doplnok. Ťukanie do plus, mínus a to isto aj na volante nie je úplne to správne orechové. Dominantou celého interiéru je zvýšená stredová konzola, tá ma na začiatku trocha miatla a mal som taký stiesnený pocit. Vpredu volant, vľavo dvere, vpravo konzola. Nakoniec som si však k nej našiel cestu, dobre sa o ňu opiera koleno. Pod tou konzolou je veľký odkladací priestor, dá sa tam dať napríklad čiapka, telefón, drobnosti, čiže ten priestor je využiteľný. Na konzole je ovládač automatickej prevodovky a dve tlačidlá, dajú sa posúvať hore, dole nastavuje sa režim. No a je tu, že tlačidlo KERS, kto sa vyzná v motoršporte, vie, že KERS patrí do F1. V tomto prípade sa však týmto tlačidlom nastavuje sila rekuperácie. Celá konzola končí lakťovou opierkou a v lakťovej opierke sa skrýva ďalší odkladací priestor. Myslím si, že celý tento interiér, priestor a aj relatívne dobré dielenské spracovanie pôsobia fajn. Dizajn interiéru korešponduje s exteriérom a snaží sa vyhovieť nárokom európskeho vodiča. V konkurencii sa nestratí, kreativitou však neohúri. Na výber sú dve verzie. Silnejšia má výkon 130 kW a paradoxne menší akumulátor s kapacitou 50 kWh. Slabšia má výkon 115 kW a akumulátor s kapacitou 61 kWh. Je to zvláštne, ale v tomto prípade pri elektroautách ide o čo? O dojazd. Menší výkon, väčšia baterka, väčší dojazd. Papierové údaje. Silnejšie auto v kombinácii mesto, medzimesto, diaľnica.
suma sumárom 320 km, čisto mesto 438 km. Slabšie auto, väčší akumulátor, čisto teoreticky v kombinácii mesto, medzimesto, diaľnica 400 km, čisto mesto 538 km. My máme tu slabšiu verziu so silnejším akumulátorom. Keď som si auto preberal, bolo nabité na 100%. Dojazd bol 280 km. Treba priznať, že vonku bola zima, minus 3 stupne. Na druhej strane predo mnou musel jazdiť niekto s extrémne ťažkou nohou, pretože prešiel som 80 km a po nich som mal v dojazde 280 km. Nestratil som teda ani len kilometer. Ale za čo musím pochváliť MG5 je spotreba. Kombinovaná spotreba na úrovni 17,8 je na elektromobil naozaj dobrý výsledok. Z 10 na 80% sa MG5 rýchlo nabíjačkou nabije za pol hodiny. 11 kW nabíjačkou za 5,4 hodiny. A ešte jedna pochvála, tu si zaslúži MGX za podvozok. Je tuhý, robustný, mám z neho dobrý pocit a je komfortný. Fajn na výlety, na rodinné. Ešte keby to malo kúsok väčší dojazd. Plus si zaslúži aj riadenie, nie je preposilňované a ani hluché. Celkovo tá jazda bola veľmi príjemná. Splní priestorové nároky rodiny, ktorá nevozí celý cykloobchod, ale povedzme 1-2 bicykle. A viete čo? MG5 odvezie poltonový vozík. Tento príspevok som začal s dizajnom. Či sa vám páči, alebo nie, to je na vás. Ja musím povedať, že MG5 Electric priťahuje pohľady. Ľudia sa naň pozerajú, to je nejaké nové auto. Nevedia úplne určiť značku, ale priťahuje pohľady.